Čaute ľudia, toto video bude asi strašne krátke, ale dúfam, že vám to vadiť nebude, ale ja vám chcem iba povedať proste, že dneska mi z vajíčka padol T-Rex. Toto ho môžete vidieť. A k tomu mi nejaký týpek za iba Red Fox tradol túto Candy Blossom, ktorá stojí... Ešte som sa nepozeral. Koľko? Ani... Napíšte mi do komentárov, že koľko to je kvadriliónov, triliónov či kvidriliónov, ja neviem. Lebo ja sa v takýchto veľkých číslach nevyznám. Takže mi napíšte. Ale tento deň je pre mňa strašne dobrý, že ako Tyrannosaurus. Strašne dobrá Candy Blossom. To iba za Red Fox. Vyprázdnenie mojej záhrady. A vylepšenie na max toho Dinosaurus Eggu, čo nám dá ako tie dinosaurie eggy. Teraz už nejaké teraz neviem ako sa to volá. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte like, odber a do komentárov napíšte, že koľko tá Candy Blossomka stála. A keď si u mňa dáte odber, dáte si ma do friendov matko podržítko 387, tak vám možno tradnem Tyrannosaura Rexa alebo túto Candy Blossom. Takže naozaj dávajte like a odber a napíšte do komentárov, koľko to stálo a ja sa s vami lúčim. Čaute.